mnohých rokoch a po mnohých spisovateľkách, ktoré som takto privítal v tejto rubrike, som o to radšej, že môžem privítať spisovateľa, teda mužského rodu, chlapa a dokonca miestneho, pretože aj keď teda Banská Štiavnica, ale tá nie je to tak ďaleko od Žarnovice. A ja som teda rád, že môžem v našej rubrike dnes privítať spisovateľa, oceneného a čítaného spisovateľa Juraja Červenáka. Takže vítajte u nás. Ďakujem. No a ja viem o vás, že vy ste spisovateľ srdcom, dušou a dá sa povedať úplne od malička, pretože vy už ste si, ako sa ľudovo teda, alebo nárečovo hovorí, že ste si čarbali na nejaké papiere, nejaké tie poviedky detské. Takže je to pravda? Mám dobré informácie? Jasné, ja dodnes niekde by som našiel v skriniach, napadláši a podobne, celé zošity, popísané, pokreslené. Kreslil som si aj rôzne komiksy, takže naozaj toho mám niekde stále taký ako archív rôznych detských pokusov. A nielen rukou písané, neskôr som aj ťukal na písacom stroji ešte na takom predpotopnom, lebo to ešte boli časy 80. roky, keď sme... Mm-hmm. Keď sa písalo na písacom stroji, dnes už si to neviem predstaviť veľmi takýmto spôsobom tvoriť. No a vás niekto k tomu viedol, alebo mali ste v rodine mamina alebo ocino niečo takéto robili, alebo prečo ste druhí chlapci behali za loptou a vy s perom v ruke? Nemali veľmi sklony, že by niekto mal literárne. Rozprávačské áno, oco, brat, ktokoľvek, ale my sme rodina. Boli a dodnes sme rodina knihomolov, čitateľov, čokoľvek sa dalo čítať. Máme aj stále v rodičovskom dome, moje máme obrovskú knižnicu všelijakých historických románov, detektívok, čohokoľvek. Takže u nás sa žilo knihami, ale tak... V tom období v nejakých 70. 80. rokoch sa celkovo žilo viac knihami, lebo v tej telke nič nebolo. Internet sme nemali. V kine bol nejaký slušný film tak raz za mesiac možno, ani to nie. Takže s tými knihami sa žilo o mnoho viac. Keď vychádzali, že v štvrtok chodili nový tovar do kníhkupectiev, bolo také pravidlo a aj v Štiavnici bolo jedno kníhkupectvo, kde som chodil ako dieťa. Tam v štvrtok chodili nové knihy a to už ľudia stáli rád ako na banány, tak stáli na novú zelenú knižnicu, detektívky alebo niečo podobné. No a čo ste v tom, keď sme ešte pri detstve, čo ste v tom období čítali? Teda boli to tie... No klasické, akože veci, ktoré sa vtedy mládežnícke čítali. Prečítal som všetky Majovky, Vinetuovky, Vinetu, Old Shatterhand a tak ďalej. Nejaké Verneovky mal som veľmi rád. Už, aj vtedy už som mal rád detektívky Artura Conana Doyla, Sherlock Holmes. A pomerne rýchlo som prešiel aj na také knihy, ktoré tety z knižnice, keď som si ich bral, tak sa na mňa dívali, že ty si 10-ročný a berieš si tu nejakého James Clavella, Král Krisa, čo sú také ako drsný román z utečenia zo zajateckého tábora. A takže už som čítal aj vtedy Krstný otec a tak ďalej. Čiže v podstate od tých detských kníh ste veľmi rýchlo prešli. Pomerne rýchlo. Ale mal som samozrejme všetky Troch pátračov a pospomínal by som si Edícia Stopy, vtedy, ktorú dodnes mám za dve police kníh, takže to všetko som prečítal v tej dobe. No a keďže ste boli takto poznačení literatúrou, aj sa to odzrkadlilo vo vašom štúdiu? No, základnú školu ste samozrejme absolvovali, ale potom teda vaše... Priznám sa, že ja som teda bol celkom dobrý žiak, ako mal som slušné výsledky. Základnú školu som dokonca prešiel ako čistý jednotka, ale na gymnáziu tam už sa to pomerne zvrhlo. V ktorej stránke? Ťažko povedať, že či sa to nejakým spôsobom odrážalo na mojich výsledkoch, nejakých študijných. Nemal som veľmi rád školu, sa priznám. Vždy som mal trošku problém s nejakými autoritami a chcel som si robiť svoje. Chcel som proste sedieť doma, kresliť, písať, modelovať, čokoľvek. Som mal takéto akože sklony alebo niekde na záhrade si stavať indiánske stany a podobné akože záležitosti. A vymýšľal som si k tomu tie príbehy a
tak zaujalo tú moju ako myseľ tvorivosť nejakú, že memorovať sa potom nejaké školské záležitosti mi bolo veľmi na obtiaž. Takže... No ale teda, pochopil som, že máte teda gymnázium, ale teda neštudovali ste nejakú, no v tom čase nejakú novinárčinu alebo... Nie. Na žurnalistiku sa bolo vtedy dosť ťažko dostať, bola taká ako škola, že ťažšie než na právo a medicínu. Tak som to vzdal, vopred som sa ani nesnažil dostať. No a mne sa podarilo už, keď som mal 19 rokov, teda ako tesne po maturite mi vyšla prvá knižočka taká v paperbacku, taká, ani to nebol ešte román, taká novela vydaná knižne. A tam už som videl, že je šanca nejakým spôsobom sa dostať do toho literárneho sveta, vydávať niečo, písať. Že je záujem o tie príbehy, ktoré si vymýšľam, že si to naozaj niekto kúpi a niekomu sa to aj páčilo dokonca. takže pre mňa už tak ako nebolo veľmi cesty späť a skúšal som sa dostať aj nejaké vysoké školy, ale vždy som písal veľmi dobré slohy na jednej škole, kde som sa hlásil, tak tam mi povedali, že tam sa písala nejaká slohová práca na prímačka a povedali, že taký dobrý sloh tam nemali mnoho rokov, ale prepadol som z nejakých iných tém, ktoré tam ďalšie boli, tak tie som zase nezvládol úplne, takže... Takže máte teda niečo? Nie. Okrem gymnázia? Ja teda. Som ako, hovorím tomu samouk, ale v skutočnosti je taký nevzdelanec, no. No som iba samovzdelanec. V podstate je to jedno, keď teda píšete aj bez škôl a dobre píšete teda, máte tú odozvu, k tomu sa samozrejme ešte dostaneme neskôr. Čo ste teda v tom období, alebo teda stále to isté píšete, myslím teda žánrovo od tých 19 rokov, alebo niekam ste sa posunuli? Že? Nie. No, ja som začal písať žáner fantasy s takým ako historickým podtextom. Fantasy veľmi jednoducho definované príbehy v štýle Pána prsteňov, trošku nejaké imaginárne svety, kde dodnes funguje mágia, kde vystupujú aj rôzne možno božstva, démoni a tak ďalej. Sú pseudostredoveké svety. No a začal som písať fantasy, ktorá je zasadená do reálneho sveta, teda historická. Že odohráva sa, moje prvé knihy sa odohrali medzi starými Slovanmi. S tým, že okrem nejakých naozaj aj historických udalostí, aj historických osobností, povedzme, ktoré tie knihy zachytávali, tak sa tam aj diali také tie veci typické pre fantasy, nejaké nadprirodzené, mágia, rôzni duchovia, prízraky, démoni a tak ďalej. Takže také ako mytologické. V podstate tá fantasy je niečo ako moderné pokračovanie klasických mytologických príbehov kedysi dávnych. A do toho pre takého lajka v tomto žánri, asi to nebude jasné, ale mohli by sme asi povedať, že aký je rozdiel medzi science fiction a teda fantasy, jasné, a či vás to teda nelákalo, alebo asi to má blízko. Hej, tak oni, v podstate sa to tak označuje, že literárna fantastika, do nej patrí ešte horor, ako podžáner taký, no a... Oni tak kráčajú ruku v ruke, aj majú mnoho priaznivcov, čitateľov, ktorí čítajú aj science fiction, aj fantasy. Pritom tá science fiction a fantasy vlastne trošku unikajú do takých iných svetov, ale sú rozdielne v tom, že kým tá fantasy je do tej minulosti, k nejakým magickým veciam, tak tá science fiction je hlavne teda budúcnosť a technologické veci, virtuálna realita, kozmické lode, nejaký pokrok, alebo naopak nejaké dystopie postapokalyptické, že niečo sa stalo zrútila sa celá naša dnešná civilizácia a pokračuje nejaký barbarský svet a tak ďalej. Takže to je science fiction a ten rozdiel aj medzi nimi je asi takýto. Ale sú to také sestry v žánri, naozaj majú spoločných čitateľov. A ja som sám veľký čitateľ nielen fantasy, ale aj science fiction, aj mám rád filmy, knihy v týchto žánroch. Ale science fiction som nikdy nepísal. A to je také, pán Andrzej Sapkowski, vynikajúci polský fantasy autor, má na to, on tiež píše fantasy teda, čisto. Pýtali sa ho presne, prečo nepíše aj science fiction, hovorí, lebo jediný prístroj, ktorého
funkcia pre mňa nie je záhadový, je mlynček na meso. A ja na to hovorím, mám pre mňa je záhadový ešte aj ten mlynček na meso, že odkiaľ sa berie tá špirála, aha, kam ide. Hej, takže nemám také technické znalosti nejaké astrofyzické a tak ďalej, ktoré pre tú science fiction sú potrebné. Z tohoto mi ale teda vychádza, že máte ale o to lepšie znalosti z dejepisu. Teda bavil vás v tom čase, ešte stále sme v tých študentských a postštudentských časoch. Takže... Čiže áno, presne, ja vždy ma lákali skôr nejaké doby minulé a viac než kozmické lode a laserové pištole ma lákali kone a meče. Takže jednoducho staré mytológie, príbehy z dávnych čias, keď ľudia verili na nadprirodzené veci tak veľmi, že vlastne môžeme povedať, že pre nich naozaj existovali. Celý život žili v tom, že nadprirodzené javy skutočne fungujú, že život riadia bohovia, ovplyvňujú rôzni démoni a tak ďalej. Takže, a neplatí to len o tých naozaj starých pohanských časoch, ale ľudia v takom vedomí alebo v tej viere v nadprirodzeno žili ešte povedzme v 19. storočí veľmi intenzívne, celoživotne. Také dnes tomu povieme povery, ale pre nich to bol zmysel života často. Takže viac ma láka tá minulosť, takéto záležitosti. Ani ste nikdy neodbočili ani v jednej knižke z tohoto zaškatulkovania v podstate od tých študentských čias? No tak ja som neskôr ako prešiel samozrejme trošku aj nejakými inými žánrami som skúšal. Napísal som zľahka aj takú aj science fiction, jednu maličku, ale tiež bola planéta, ktorá je stredoveká. Pristanú na planéte a tam je stredoveká mimozemská spoločnosť, presne tak. Čiže jedna z tých kníh bola takto ladená, ale vlastne v mojej tej tvorbe postupne ubúda tej fantasy a pribúda tej histórie, až som sa dostal k čisto historickým románom teraz, takže tie moje najnovšie knihy, už väčšina z nich nemá ten fantasy prvok, to fantastické ozvláštnenie, takéto nadprirodzené. Hlavne teda séria o kapitánovi Steinovi, notárovi Barbaričovi, čo je séria historických detektívok, tak tam to nadprirodzeno zľahka z počiatku zdanlivo je, pretože jednoducho zločin v tých časoch, odohráva sa to okolo roku 1600, teda v takých ako v časoch protitureckých vojen za vlády Rudolfa II. Tak v tých časoch, keď sa stalo nejaký zločin alebo niečo nevysvetliteľné, tak to samozrejme okamžite pripisovali diablovi a rôznym nadprirodzeným mocnostiam. To sa všetko odráža aj v rôznych povestiach našich známych a tak ďalej. Takže aj v tých mojich detektívkach často, keď sa niečo sa stane, nejaká vražda alebo nejaký iný zločin, tak prvé je vždy nejaké nadprirodzené motívy sa tam zdanlivo objavujú, ale nakoniec je to všetko racionálne vysvetlené. Je teda, pred chvíľkou ste sám povedali, že píšete väčšinou teda, a možno je to na 100%, že píšete práve len takéto detektívno-kriminálne. Mám pravdu? Alebo píšete aj iné fantasy? Alebo teda už dnes ani nie fantasy? Ja ešte trošku aj s tou fantasy koketujem. Vychádza mi znovu moje staršie knihy fantasy v žánri vyšli iba v češtine, kedysi som vydával čisto v češtine pre českého vydavateľa, ktorý mal o ne záujem. Takže dnes tie knihy znovu prepracovávam do slovenčiny a vychádzajú teda ako v slovenskom vydaní. Takže ten žáner znovu tam tak ako ožíva trošku znovu. A aj občas ešte napíšem, a ešte mám v pláne napísať aj čistokrvnú fantasy, mám takú sériu Černokňaži, ktorá sa odohrá medzi starými Slovanmi a je to tak akože rídza fantasy naozaj rôznymi božstvami, démonmi a tak ďalej. Tam nikoho nevraždí. Ale často tam je aj trošku taká ala detektívna zápletka, že vždy sa niečo také tam odohrá. A je dobré, keď aj v takom príbehu, ktorý je, povedzme, dobrodružný alebo vojnový,
razenia, takže je tam aj nejaké prekvapenie, nejaké tajomstvo, takže ja som vždy pracoval s takýmito motívmi aj v tých iných žánroch trošku tej detektívky ako keby. Alebo až do hororu, takého nadprirodzeného, tajomného. No, takže ešte plánujem z tejto série o Černokňažníkovi určite napísať. Mm-hmm. Jednu časť mám v hlave vymyslenú, no a uvidím, čo bude ďalej. Píšem teraz predovšetkým tie historické detektívky. Popri tom ale pracujem aj momentálne. Píšem ďalšiu časť série Dobrodružstva kapitána Báthoryho, čo je séria z protitureckých vojen, z čias protitureckých vojen v 17. storočí, ktorá bude mať teraz piatý diel, ktorý píšem, Hradba západu. Bude o, to už sú naozaj historické romány, ale je v nich zľahka aj to fantastické, zvláštne je trošku toho nadprirodzená tam je, ale myslím si, že čitateľovi historického, ktorý má rád iba, že chce historický román, taký ako Rídzi, tak, že mu to tam ako, by mu to nemuselo vadiť, ale si myslím, že ako som hovoril, že v tej dobe ľudia tak žili nadprirodzenom a tak verili v rôzne nie len náboženské veci, ale aj ešte pretrvávali tie staré pohanské všelijaké, veď pretrvávajú dodnes v mnohých formách takých v rámci nejakých folklórnych tradícií, takže to zvláštnenie fantasy tam je aj v tých historických románoch, ktoré sú a priori sú to vojnové romány naozaj o boji proti Osmanskej ríši, o skutočných udalostiach, ktoré sa odohrali, obliehanie nových zámkov na území dnešného Slovenska, ale nie len. Dobre. Teraz hádam, prichádza ten čas a tá otázka, bez ktorej by sa vám asi nerátala žiadna beseda a žiadny takýto rozhovor. Koľko tých kníh ste teda napísali v živote? No, vyše 30 je to. Kniha Diablo v zrkadle, ktorá mi vyšla v lani, tak tu mám zaevidovanú, že to je číslo 30, no a odtedy už vyšla ďalšia, Vlga dýka, vychádza po slovensky teraz Bohatier, staršia série a tak ďalej. Pripravím tú Hradbu západu a, a dúfam, že budem ešte pokračovať chvíľočku. Máte tu ten dejepis, teda asi ste mali rád, asi to aj študujete, že si teda, myslím, kupujete nejaké také faktografické knihy samozrejme, ale študujete pri písaní toho románu nejaké tie konkrétnosti, ktoré tam chcete zapracovať? Veľmi intenzívne a veľmi obsažne naozaj. Samozrejme nejakú tú sumu informácií alebo poznatkov mám už predtým, keď ten román komponujem, ale mňa baví práve počas písania si dohľadávať rôzne dobové detaily, nielen udalosti, ale vyhľadávam si o dobových osobnostiach, snažím sa zapojiť tam do deja, okrem tých mojich hrdinov, ktorí sú fiktívni, povedzme, tak aj tých nejakých skutočne žijúce osobnosti, ako aj, neviem, Rudolf II, alebo v tomto románe, ktorý píšem momentálne z protitureckých vojen, tak napríklad gróf Adam Forgáč, ktorý bol vtedy veliteľ uhorský a tak ďalej, takže snažím sa o to, ale aj rôzne pikošky dobové, ja mám rád, keď sú tam detaily zbraní, povedzme, sú tam oblečenie, je tam, a vyžívam sa v dobových receptoch, teda v tom, čo sa vtedy jedlo, varilo a ako sa to podávalo rôzne. Takže je to dosť exotika, aj to, ako tí ľudia vtedy vyzerali inak, než sme zvyknutí napríklad aj z historických filmov, že sú ako nesprávne, že v Uhorsku napríklad v 17. storočí bol najbežnejší účes, ktorý vyzeral ako kozácky. Mali vyholené hlavy a mali cop vlasov na temene. A je to na niektorých dobových ako obrazoch a je to zaznamená. Čiže takýmito vecami naozaj sa rád zaoberám a veľa si to, mnoho si študujem popri písaní priamo. A to je pre mňa trošku taká detektívka, že si hľadám takéto veci, tie súvislosti a som rád, keď mi zapadnú do príbehu. Často sa stane, že si niečo vymyslím a potom si tam niečo dohľadávam a zrazu zistím, že to mi tam perfektne pasuje. Takže často sa mi to tak stáva, to je príjemné. A takže som obložený knihami a samozrejme dnes je internetová doba, takže na internete sa dá nájsť takmer všetko, ale stále sú predovšetkým tie knihy. Ako mám obrovskú policu hneď vedľa počítača, ktorú mám iba historickú faktografiu.
založenú plnú, takže siaham, vyťahujem encyklopédie, hradov, zbraní a čohokoľvek. Čiže napriek tomu, že keďže sa jedná o román, že je to niečo vymyslené v podstate, tak tieto veci, rekvizity, dobové oblečenia, zbrane a jedlo sú ale reálne a z reálneho obdobia. Hej? Tam si teda nevymýšľate. Áno, nie. No, snažím sa čo najviac to zachytiť tak, ako to bolo reálne. Mám aj, priznám sa, že ťahám rozumy aj z rôznych historikov a tak ďalej, z ľudí, ako poznám sa naozaj s ľuďmi, ktorí sú historici a uverejňujú, hodne publikujú tie knihy, takže v tej polici, z tých kníh, ktoré tam mám, tak naozaj som v kontakte s ľuďmi, ktorí ich napísali. A pochválim sa, že mnohí sú aj mojimi čitateľmi, čo je pre mňa podsta, keď niekto, kto píše ako historickú faktografiu, si prečíta môj román a povie, že vieš čo, našiel som tam iba tak, toto, ale ináš dobre. Nejaké detaily mi občas vychytia, alebo sa mi ozve, čítal som tvoju knihu, našiel som tam takýto detail a na to ja na budúce hovorím, OK, pri ďalšej už sa budem pýtať, budem od teba žiadať informácie, takže snažím sa maximálne to presne zachytiť, zasadiť do tej doby čo najviac dobových detailov. Aj vlastne ten svoj príbeh, ktorý je do istej miery fiktívny, zasadiť do tých historických udalostí tak, aby som nenarušil vlastne tie historické udalosti. Aby som nejakým spôsobom neprekrútil to, čo vieme. Odohráva sa nejaký môj dej a vieme nejaký historický fakt. V mojej knihe sa doplňajú a nerušia sa navzájom, ale sa doplňajú. Aj keď je to celé fikcia, takže do akej miery sa vypustíte, že teda toto si vymyslím, toto domyslím, toto prekrútim historicky, tak v podstate sa môžete za to skryť odkedy. Môžete povedať, že ja som to tak chcel. Už sa mi je stalo napríklad také, že som si naozaj niečo vymyslel. Mal som nejaký určitú sumu poznatkov. Zasadil som si do toho svoj fiktívny príbeh. Niečo som si tam domyslel. Bola tam ako keby diera v tých dejinách, že nevieme, čo sa tam presne stalo. Niečo som si tam vymyslel. A neskôr som z nejakých zdrojov zistil, že sa naozaj veľmi podobne odohralo. Že som si potvrdil, že aj, tak to už je, keď človek žije tým nejakou tou, ako spisovateľ, tou dobou, tak už potom tie súvislosti tam dokáže chápať takým spôsobom, že naozaj sa trafí aj do naozaj dejín, hoci pôvodne to bola iba fikcia. No, cítim z vás, že teda je toto, okrem toho, že je to vaše povolanie, lebo asi z toho žijete, asi teda nerobíte nič iné, nie ste nikde zamestnaní. Nerobím nič užitočné. Tak som iba to nemyslel. Píšem knihy, hej. Tak, ale v tomto zmysle ste užitoční. Áno, som tak profesionálny spisovateľ, ako Američan, alebo v angličtine sa tomu hovorí full-time writer. Takže už som viac ako 10 rokov. Dobre, dokončím tú moju otázku. Ano. Teda keďže je toto zároveň vašim koníčkom, ako relaxujete? S čím? Nad čím? Pri čom? No, nad knihami a pozerajúc rôzne filmy, ktorých som veľký filmový fanúšik, alebo proste s rodinou, niekde na nejaký výlet, na nejaký hrad. A len rodina to berie. Do pevnosti Komár. No, a vy to beriete zase aj teda, že si aj, len pozrieť. Aj, treba spojiť príjemné s užitočným. Ešte by som sa mal spýtať, že ako často, lebo je rozdiel raz za rok ísť s rodinou niekam. A nie, tak alebo určite častejšie. Aj keď ideme, čo ja viem, niekde k moru, tak ja hneď si tam hľadám, kde na blízku je nejaké zrúcaniny, nejaká stará križiacká pevnosť, alebo čokoľvek, staré chrámy a tak ďalej. Nie? Takže aby tam to poznanie nejaké ešte ďalšie bolo k tomu. Dobre, aj keď ste teda už čo to spomenuli, ale teda na záver, najbližšie, možno o mesiac, možno o 3 mesiace, čo vyjde najbližšie od vás, na čo sa môžu čitatelia tešiť? No tak
Teraz na jeseň 2017 mi vyjde v slovenčine staršia knižka Bohatier dračia cárovna, čo je druhý diel tejto série bohatierskej. Je to taká historická fantasy o dobách kniežaťa Sviatoslava. To bol taký ten posledný pohanský vládca Kievskej Rusy, ktorý zjednotil vlastne kmene na území dnešnej Ukrajiny, ale aj Ruska a tak ďalej. Takže o tom je táto séria, to mi vyjde teraz. No a pracujem momentálne na románe Hradba západu, čo je už piatý diel Dobrodružstiev kapitána Báthoryho, teda séria o protitureckých vojnách, taká dobrodružno-vojnová. No a potom budem pokračovať. Už pracujem pomaly na zápletke nejakej detektívnej pre ďalší diel série historických detektívov kapitánovi Steinovi, notárovi Barbaričovi. Tam ešte neviem, aký bude názov. Bude sa odohrávať v Plzni, meste, kde nejaký čas sídlil cisár Rudolf II. Dobre. Tak my sa budeme tešiť a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem pekne.